diváko, moje meno Smajl, vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát to bude predikcia finále Ligy majstrov. Za domácu stranu nastupuje Šmajdová onka. Liverpool. A super asi už ľudia každý poznáte. Je to starý, dobrý, Čo tu robíš s tým Arsenálom? Vypadni, hej, ty chod do Európskej ligy nazad. Režisér, akože halo, ja som chcel Real Madrid, nie žiadny Arsenál, ty vole. Čo, akože tu hráme dedinskú ligu, alebo čo? No, to je to, čo som chcel. Tak to robiť. Prišiel starý Zidane. Idem hľadať starú históriu. Budeme tu mať zase rôzne challenge, kto vyhrá tú challenge, tak má jeden bod, čiže v podstate kto vyhrá túto challenge, tak my takto predikujeme, že kto vyhrá aj tento celý zápas. Bohužiaľ, finálová Ligy majstrov nebude k dostaniu, takže musíme použiť tú z minulého roka. Klasicky, tak táto bude platiť za 2 góly. Prosím? Lebo tá není k dostaniu. Kocvil na Eleven Team Sports, ďakujem. A napíšte mi dole do komentára, kto si myslíte, že z tejto dvojky vyhrá v finále Ligy majstrov a povedzte mi ešte aj, že prečo. Prvé sú na rade penálty. 5 pokusov, kto dá najviac gólov z 5 pokusov, tak vyhráva túto celkovú challenge. Liverpool ide ako prvý. Cítiš ten tlak? Cítim tlak. To bolo kopnuté precízne. Ideme na to. Yeah. Zatiaľ neveľmi dobre. Je to tam. Boha. A ja si hovorím, tretia to tam už nedá. Je to tam. Áno, oklával som ho. A máme tu čempionskú za 2 body. Double šanca. Dvojnásobný počet bodov. To čo si dal? Kde mu to dám? Dám mu to zase asi dole niekde. Musíš sa mi pozerať do očí. What the fuck? Ja som sa dosral. Tak to má byť. Benzema. Tretí penálta. Benzema. Pomaličky sa to zamotáva. Je to vyrovnané? Zlý chlapec. Alebo, súrem na to. Je to tam! Nie! Už je to dobre zamotané, hneď od začiatku. Divo Origi, toto je pre teba. Nie! Klub s prepeličkou nenal gól. Keď dáš, vyhral si. To čo bolo? To čo si spravil? Nádej stále žije. Pokračujeme ďalej. Je to tam! Ešte ja mám čo k tomu povedať. Ready? Nie! Ja som tam išiel! To je iba prvá challenge, ale sporíme, ak ideme. Pokračujeme, ideme ďalej. Áno! Nie si vôbec pod tlakom. Je to tam! Oh. Ďalšia challenge sú priame kopy. 5 pokusov, začína Real Madrid, lebo prehral challenge. Jaj! Ani som tam nešiel. Ideme ďalšiu. Je tam, je tam. Nebol, nebol. Nebol, ne? Podľa mňa nebol. Podľa mňa toto nebol gol. Škoda, škoda. Táto je za 2. Ešte o tom nevie. Tá bola za 2. Suka, bľa! Real Madrid zaváhal na priamých kopoch a zužitkoval iba jeden. Poďme na to. Ukazujeme Realu Madrid, že s Liverpoolom sa nezahráva. Bum. Už je asi rozhodnuté. Za 2 body. Toto vyjde. What the fuck? To čo bolo? Jurgen, halo. Tu som. Čo? Nemáme zájem. Ja som si myslel, že to ide vedľa. Toto je jak Slovensko-Dánsko. Ah.
zase pri tú tyčku. Krásne. Je tu momentálne 2-0 Liverpool, má celkom dobrý náskok. Pomeň na ďalšiu challenge, kde ešte Real to môže zvrátiť. Vyhráva 2-0, ale teraz to príde. Ďalšia challenge sú strely zo 16-ky. Urobí sa hociaká kľučka na kužel a spoza 16-ky sa strieľa na brankára. Takže keď Liverpool teraz získa bod, tak vyhral celkovo... Nevyhral. Stále sú 3 challenge predo mňou. Ja to dám. Berem dvojbodovú. Ešte on ani nevie. Pozor! To je za 2 body. Už vie. Ale som chytil. Ale jak to plesklo? No, hviezdičku tam môžeš mať. Môžem tam mať hviezdičku. Pamiatka na finále. Len zema. Trošku som to podcenil. A to Real Madrid mám fakt rád. Ty, výborne. Aspoň, že taká mandravá, pomalá. Bohu dík. Čože? Jak to robí? Yes. Boh všemohujúci, ďakujem za podporu. Let's go. Stále na to isté miesto a Liverpool nedokázal proste nájsť na to odpoveď. Už som pripravený na finále, už mám. Tetovačka už je. Teraz ide strieľať Kelleher. Kelleher, gól! Teraz vyskúšame slabšiu nohu. Yeah. Všetkými štupami, ktoré som mal, som to dal. Keď dám za 2, tak som automaticky vyrovnal. Ideme na to. Okay. Začína sa to pomaličky zamotávať. Pokusol pomaly ubúda. Ja, ale by si mi aj povedal, kam mám ísť. Tam mám chodiť? No tak teraz ho chodám. Ešte som ti aj povedal, kam mám ísť. Ale zase. Tento malý zasrvaný kúsok. Posledná šanca na to vyrovnať tento stav. Pane Bože, to bola školkárska strela toto. Dobre. Teraz sa deje to, čo som povedal. Real sa zobudil. A pán Smilov s tými, sa to volá jarabicami, môže ísť domov. Dodá viacej gólov z rohu, tak vyhráva. Môžem definitívne to uzavrieť, alebo kopačkou ešte sa môže stále zachrániť. Áno, to je tých 30%. Bereme loptu za 2. Ty vole, už som to tam videl. S prehľadom ide môj odveký nepriateľ, lopta ale rýhla. Viem, prečo je to môj odveký nepriateľ. Musíme zabrať, toto sa nám vôbec nepáči. Ty vole! Ty vole! Chod tam. Dobre, teraz som sa len vyľaďoval. Fú, teraz zachovať tú nohu v takom stave, ako bola. Už keď sa bavíme o Líge majstrov. Zatoč sa tam. Je tam, to sa ráta? Nemám s tým žiadny problém, posledný pokus. Jaj. OK, 2-2. Je to 2-2, rozhodujúce rohy. Dobre, ideme rozhodnúť. Som pod tlakom, to mám rád. Boh všemohúci, daj tú loptu tam, kam patrí. Daj ju tam! Poďme na rozhodujúci roh. Je tam. Je to tam picnú. No! Je to rozhodnuté. Ale keby mal Arsenal dres, tak to dám. Máme tu poslednú challenge, to je trafanie do terča. Strieľame sa po jednom pokuse. Kto prvý trafí terč, tak vyhráva bod. Aspoň by si mohol trošku pre tých reálnych fanúšikov Realu Madrid. Už to tu není. Teraz ide Mbappé. Jakže Mbappé? A kam ide domov? Jo! Zahodil si ho!
Tesne, už to začína byť viacej napínavé. To napätie už opadlo. Daj to tam. Uha. Crossbar challenge. Ja to... To je možné. Dúfam, že to bude aj také vo finále jednoznačné. Real, hraj, poriadne. Sľubujem, budúci rok, keď budeme vo finále s Arsenalom, tak... Jak môžeš byť vo finále s Arsenalom, keď Arsenal je v Európskej lige? Napíšte mi váš názor do komentáru, ktorý tými podporujete vo finále, komu držíte palce, zajtra sa hraje veľký zápas, takže určite ho budeme všetci spolu sledovať. My už vieme, ako to skončí, takže pozrite si aj vy. Čus.